Je normálne, aby sa 8-9 ročné deti učili o kondóme? Dobre počujete. 8-9 ročné deti o kondóme. Nie. Nemci v tom majú jasno. Nedávno sa mi dostala do rúk písomná práca dievčatka, ktoré na hodine doplňovalo tie správne výrazy o kondóme, o veľkosti, o používaní. Úplne absurdné. Opakujem. Dialo sa to na základnej škole v 3. triede. Ja ako riaditeľka základnej školy akceptujem, že sa nevyhneme tejto téme, že sa o nej musíme rozprávať. Ale je tam to veľké ale. Je nepriateľné, aby sa na túto tému a až do takejto hĺbky rozprávalo a preberalo učivo s deťmi, ktoré sú naozaj maličké, ktoré tomu nechápu a nemusia tomu vôbec rozumieť. Rozumieť, ktorú im silno chce podsúvať táto doba. Ak sexuálna výchova má byť na základnej škole, tak určite v učebných osnovách by sa mala správne zadefinovať a naozaj pritom používať zdravý rozum. Čo si vy o tomto myslíte, slovenskí rodičia?